Wellness Detva je prvým wellness centrom v meste, ktoré hosťom ponúka ideálne prostredie na relax a oddych tela i mysle po náročnom dni. Táto moderná prevádzka sa špecializuje na regeneráciu v rozsiahlom saunovom svete, kde návštevníci nájdu tradičnú fínsku saunu, parnú saunu a šetrnú infrasaunu. Pre dokonalé uvoľnenie svalstva slúži priestranná výrivá vaňa a na posilnenie imunity je pripravený ochladzovací bazén. Prevádzka kladie dôraz na komplexnú starostlivosť, preto ponúka aj profesionálne masáže, ktoré pomáhajú obnoviť fyzickú i psychickú rovnováhu a uniknúť od každodenného stresu. Príjemnú atmosféru dotvára relaxačná miestnosť a wellness bar s ponukou osviežujúcich nápojov, ktoré si hostia môžu vychutnať v pokojnom prostredí. Cieľom prvého wellness v Detve je zvýšenie výkonnosti a zlepšenie celkového zdravotného stavu klientov. Prevádzka pozýva všetkých, ktorí hľadajú prvotriedny relaxačný zážitok a chcú načerpať novú energiu v srdci Podpolania.